Hola, ¿qué tal a todos? Ahojte všetci. Toto Nebojte video sa. bude po slovensky, áno. Áno. Tak, Dáme to ako lekciu. áno, Nazveme to lekciou, pretože podľa mňa to bude celkom užitočná informácia. áno, Dúfam. hej. O čom sa budeme dnes baviť? Chcem sa rozprávať trošku viac detailu, ako sa naučiť španielčinu dobre a rýchlo. Super. Hej. Mali sme lekciu číslo 0 v tomto kurze, v ktorej sme hovorili o tom, že ako chceme, aby ste ten kurz používali. Ale chceme sa možno trošku viac pozrieť do detailov, že čo môžete robiť, alebo ako sa akože totálne tú španielčinu naučiť. Chceme sa trošku porozprávať o tom, že ako si sa ty naučil španielčinu. A aké máš ty skúsenosti vôbec s jazykmi ako Áno. takými? Lebo Hej. je taký, ja si myslím, že taký klasický problém jazykov je ten, že ľudia sa začnú učiť niečo a potom to vzdajú a potom sa zase začnú a potom to zase vzdajú a je to také veľmi, veľmi typické pre Áno. jazyky. Hej. Čiže jednoducho ako to vydržať, ako to zvládnuť a ako to spraviť tak, aby to netrvalo možno až tak dlho. Hej, a ako sa... Dobrá časť toho je necítiť sa tak, že nič nerobím, nepokročujem, hej. To je podľa mňa nenapredujem, hej. To je veľká časť toho, aby ste sa niekam dostali s tým. Dobre, tak o tom sa ideme rozprávať trošku. Dobre. Môžeme sa predstaviť, pre ktorých je toto vaše prvé video. Ja som Zuzana. Ja som Daniel. Ja som napolo Kolumbičan, napolo Slovák, to je moja mama. A môj otec je Kolumbičan. Žijem väčšinu života v Kolumbii, takže španielčina je môj najsilnejší jazyk. V podstate od malička rozprávaš obidvomi jazykmi, pretože my sme žili na Slovensku do tvojich 8 rokov a tvoj otec sa s tebou vždy bavil po španielsky od hej. bábetka naozaj. Takže aj keď som sa dostal tu, som bol trošku pod úrovňou ostatných detí, nebolo až Keď si vlastne prišiel, mal si slovenčinu silnejšiu. Áno, jasné. Ale nebolo to až také strašné pre mňa to prispôsobenie. A áno, už je to prakticky 20 rokov. Hej. Už som tu. A dnes je to naopak. Dnes je to naopak. Aha, hej. Ja som Zuzana, som Slovenka. Španielčinu som sa začala učiť pred 30 rokmi. A dnes ju A bola to taká rôznorodá cesta Hej. a dnes ju učím. A ideme sa o tomto porozprávať, podľa mňa ako prvé. Že aké mám skúsenosti, Hej. čo je ťažké, čo nie je ťažké, čo by som ja poradila, aby ľudia robili inak ako ja trebárs. Hej? Dobre. Takže porozprávaj nám trošku o tom, že ako si sa ty naučila španielčinu. A najprv to. OK. Ja to skúsim tak skrátiť, aby som to tu nenaťahovala na dlho. Ja som začala učiť, pretože som začala robiť vo firme španielskej, takže nám začali dávať hodiny španielčiny, pretože naši šéfovia boli Španieli a pretože sme vlastne aj prekladali jeden informačný systém do španielčiny, do slovenčiny zo španielčiny, to má aj čiže zmysel. mali sme nejaké materiály, ktoré ešte boli v španielčine. Jednoducho sme potrebovali tú španielčinu. Robili sme so Španielmi, s Uruguajcami a mňa po nejakom roku poslali do Španielska na rok. Ešte aj na to. Na rok. Čiže začali nás učiť po španielsky, mali sme hodiny, tuším raz alebo dvakrát za týždeň, ani neviem. Brali sme ich viac menej ako takú zábavu. Hej, bolo to také popri práci. Naučili sme sa niečo vlastne aj sme odpočúvali. Čiže ja som odchádzala do Španielska s takou veľmi základnou španielčinou, možno takou A2, ale takou slabšou A2. Hej? Bola som schopná celkom rozumieť také základné veci, aj povedať. Ja si vlastne ani poriadne nepamätám a celkom sa divím, že si to nepamätám, ako že by to bol nejaký strašný problém pre mňa. Pretože naozaj som mala španielčinu dosť základnú. Hej. Poslali ma do Španielska. Ja ti ani neviem, či ja som sa vôbec na tých hodinách španielčiny dostala vôbec napríklad k minulému času. Nepamätám si to. Jednoducho to... Ani neviem, ako som sa naučila tú španielčinu, pretože som bola takto hodina do vody a ešte som išla pracovať. A ešte ma nechali bývať s Uruguajkou, čo proste oni rozprávajú úplne ináč. Ja som aj vôbec nerozumela. A potom prišla ešte jedna z Chile. My sme bývali tri. Bola Uruguajka, Čilanka a ja. Hej. Z Chile aspoň keď začne hovoriť pomalšie, tak je možno rozumieť. Nebola tam dlho tá Čilanka, tuším. Hej.
potom prišla do ďalšieho Uruguay. Jednoducho, mala som tam jednu kamarátku zo Slovenska a mala som 2 kolegov Slovákov, ktorí ale nerobili priamo so mnou, ale proste na inom oddelení. Jeden z nich odišiel a s druhým a druhý tiež tuším odišiel. Jednoducho som bola so Španielmi. Väčšinu času. No a odtiaľ som vlastne odišla s tým, že bola som schopná rozprávať som dosť slušne. Nie dobre, neznamená to dobre, ale bola som schopná vyjadriť, čo som potrebovala, rozumela som v podstate všetko a potom som veľmi dlho stagnovala. A môj otec ťa otravoval, že prečo sa nenaučíš? Prečo nehovorím viac španielsky, prečo neviem čo a čo sa neučím a čo nepočúvam, liezol mi na nervy. On tiež ako človek, čo sa veľmi dobre naučil slovenčinu, ktorého to zaujímalo, ktorého zaujímali a doteraz zaujímajú jazyky, Kolumbičan, čo prišiel na Slovensko, rok sa učil len slovenčinu, nič iné, takže mal dobrú slovenčinu. Veľmi dobrú slovenčinu. A pre neho, to bolo také, ako prečo sa tomu nevenuješ, daj mi pokoj. On samozrejme s deťmi hovoril po španielsky, čiže tá španielčina u nás doma vždy bola. Vždy bola. Vďaka nemu. No, tak. Aj sme mali, deti mali opatrovateľky, Kolumbičanku, jednu Argentínčanku. Takže tá španielčina vždy sa u nás nejakým spôsobom točila, čiže niečo som sa ešte učila. Filmy sme pozerali po španielsky. Asi Šreka a Aladína sme pozerali po španielsky. Hlavne pre deti, no. Decka. A potom sme odišli do Kolumbie. A tam sa tá moja španielčina vlastne odrazila. Takto, ja od toho začiatku nikdy som neštudovala španielčinu. Študovala som na úplnom začiatku úplne základnú gramatiku. Všetko ostatné som sa naučila z počúvania. Prišla som sem, nikdy som neotvorila žiadnu knihu španielskej gramatiky. Prednedávnom. Je naozaj pravdou, že po nejakých 15 rokoch, po nejakých 15 rokoch, možno trošku skôr po 13, začali mi vadiť niektoré chyby, ktoré som opakovane robila a nevedela som si ich napraviť. Nevedela som sa ich z počúvania naučiť. Začalo mi to vadiť. Súslednosť časov, subjuntíva, taká tá ťažšia gramatika, ktorá nemá nič spoločné s niečím, čo by sa dalo priradiť k slovenčine. Začalo mi to vadiť. Nevedela som dobre používať rozdiel v minulých časoch. Členy, samozrejme, dodnes robím v nich chyby. Menej, veľa menej, nie je to ani porovnateľné. Ale jednoducho začalo mi to vadiť, začal som sa pýtať, väčšinu vecí mi nevedeli vysvetliť. A to ani môj otec, čo? Aha. Možno niektoré áno, ale veľa také, akože prečo tuto sa používa takýto čas? To asi takto. Niekedy to bolo fajn, niekedy to vysvetlenie nebolo dobré. A potom jedného dňa mi moje kamarátky povedali, že chcú sa naučiť po španielsky a že potrebujú učiteľ španielčiny. A ja vás naučím to, čo ja viem. A to bolo ako časť toho plánu, že prídu do Kolumbie? Aha, áno, že chcú ísť do Kolumbie moje kamarátky a bola tu jedna z nich a prišla, keď sa vrátila, povedala, babi, potrebujete španielčinu. V Kolumbii s angličtinou sa nedohodnete. Tak ja vás naučím, však takú základnú španielčinu to dáme. No, ale keď som sa chcela začať učiť, tak som si musela začať vlastne študovať spätne aj tie základné veci, ako to vlastne, ako im to vysvetlím dobre. Tak som si zohnala jednu veľkú gramatiku, španielsku, kompletnú v češtine. No. A veľmi dobre doteraz s ňou robím, pretože je tam naozaj všetko a začalo ma to baviť. A veľa vecí som pochopila, preto je to tak. Vidíš? Aj som vlastne pochopila, ozaj, zámena sú ťažké pre ne. Ja som si nepamätala, že to bolo pre mňa ťažké. Zámena som sa naučila. To som sa naučila. Zvratné slovesa. Pohode som sa naučila. To som si aha, to nie. Takže takto. Ja som sa vlastne až 3-4 roky dozadu, čiže z tých 30 rokov, 26 rokov som existovala bez toho, aby som sa už študovala poriadne gramatiku. 12-13 rokov som existovala, alebo 15 rokov som existovala v Kolumbii bez toho, aby som študovala gramatiku. Ale pravda je, že rozprával som gramaticky veľmi kostrbato. Ale tiež je pravda, že si to zvládla, akože ten život tu nebol problém. Vôbec. Niekedy sa ľudia už krňali, ale zase
Kolumbičania vôbec ako Latinos a aj Španieli sú tak milí a tak zlatí, keď rozprávate po španielsky, oni sú fakt radi, tešia sa, že niekto chce hovoriť po španielsky. Nie že sú to niekto ako vie. Francúzi. Hej, alebo ako Američania. Američania sa ti smejú, ale nie sú nie úplne v zlom. Aha, hej. Oni sú len takí priami. Veľmi. Tu sa vám ani nesmejú. Hej, tu veľmi málo. Nie, veľmi málo, keď sa mi stalo, že by niekto, že by sa zo mňa smial. Snažia sa vás pochopiť, že vám hovorí, že rozprávate dobre, keď nerozprávate dobre. A aj väčšina cudzincov, ktorých ja som stretla, že rozprávajú po španielsky, rozprávajú tak kostrbáto ako ja som rozprávala. Hej? Už dnes rozprávam menej kostrbáto. Čo je pravda, že v tej španielčine máte veľkú výhodu, je, že tá pokročilá gramatika není vôbec potrebná na to, aby vám bolo rozumieť. Alebo aby ste vy rozumeli väčšinu španielčiny. Dá sa to dosť porovnať k angličtine napríklad, keď rozprávate anglicky a neviete súslednosť časov. Hej. Dá sa bez toho existovať. A španielčina je podľa mňa ľahšia ako angličtina. Ale súslednosť časov je podobná. Ale ostatne. Ostatne neviem. Ťažko povedať. Pre mňa bola. Ja mám pocit, ale možno je to tým, že som bola mladá a že som sa ju učila vlastne v tom prostredí a že jednoducho to tak nejak išlo samé. Nenaučila som sa ju samozrejme gramaticky dobre. Tak preto mám pocit, že áno, aj keď veľa ľudí mi hovorí, že nie je ľahšie ako angličtina. Zaujímavé, OK. Podľa mňa angličtina má jednu veľkú výhodu, je, že je všade. Takže každý, ak ste Slovák, hej, alebo Čech, je pravdepodobné, že už nejakú angličtinu viete, hej. Moja babka, ktorá má 80 neviem koľko rokov, ktorá stále hovorí, že sa anglicky nikdy nenaučí a že ona není dobrá na jazyky, ona vie nejakú angličtinu, lebo to je napísané na všetkých prístrojoch, na polovici prístrojoch, čo má doma a veci, tam je angličtina, nie slovenčina. Ale sa tomu veľmi bráni. No ale áno, ale s angličtinou máte viac kontaktu. Proste máte s tým kontakt. So španielčinou nie, to je nevýhoda, ale podľa mňa za to je trošku jednoduchšie. Hej? Číta sa jednoduchšie. Tak to áno, výslovnosť je oveľa jednoduchšia. Výslovnosť je jednoduchá. Ale zase v nej času je ťažšie ako v angličtine. Môže byť. Časovanie je ťažšie ako v Áno, angličtine. áno, môže byť. Časy sú veľmi podobné, sú nejaké rozdiely, nejaké subjuntíva navyše v španielčine, čo nie sú v angličtine, čo je ťažšie. Aha. Sú porovnateľné tie jazyky, podľa mňa. Dobre, aby sme to uzavreli jednoducho za tie, ja si myslím, že najväčší pokrok, že moja španielčina bola taká, že na začiatku takto, potom to bolo takto, potom takto, keď som prišla do Kolumbie a za posledné roky som robila toto. Hej. Ja keď rozprávam, tak možno až nie je počuť ten veľký skok, ktorý som urobila. Nie je počuť až všetko, čo viem, pretože keď rozprávam ešte stále tie naučené chyby, čo mám, ešte stále mi vyplávajú. Tie zvyky. Čiže 25 rokov hovorenia. Ja učím súslednosť časov, veci, ktoré ja som schopná na hodine v piatok ráno cepovať môjho študenta, pozdravujem Jarka, podstup cepovať so súslednosťou časov, pretože on je už taký pokročilejší a ja som schopná 2 hodiny na to hovoriť s niekým a nepoužiť ju. Čo je pravda, že si to všímaš teraz. Hej? Ty povieš niečo, veľakrát si povieš, dokiaľ to nie je to správne. Hej? Čo si nerobila predtým. Predtým si to nevšímala, že si počkaj, to tak nie je, hej? Alebo že minimálne si všíma, že to je čudné. To je čudné. Sa spýtaš, ako to je, hej? Počkaj, to je tak alebo tak. Dobre, keby si ty hodnotil moju španielčinu, kde je, na akej úrovni je? Veľmi dobrej úrovni. Ty máš akože takto. Tvoja španielčina v posledných časoch nie je skoro nič, kde by som ťa mohol akože nachytiť, že aha, toto ja viem a ty nie. Je veľmi málo vecí, ktorých nevieš rozumieť. Hej? Sú veci v tej praktickosti, že ako sa toto povie, lebo to je niečo, čo nikdy nepoužívaš, nikdy nehovoríš túto vetu v živote, tak nevieš, ako sa to používa. To je jediné, ktoré akože áno, a to nevieš povedať. Keby som ti to ja povedal, alebo keď ti to ja potom poviem, alebo otec, tak povieš, aha, jasné. Hej? Jasné, že som to počula v telenovele, či čo, hej? Niekedy. A také klasické chyby robí, vieš, naozaj súslednosť často subjuntívami ujdu členy, čo má najviac naštve.
Ale podľa mňa veľmi môžeš namerať niekoho schopnosť v jazyku v tom porozumení. A keď niekto vie naozaj porozumieť čokoľvek, čo na ňo hodíš, hej, pomalej Markéza čítaš, takže môžeš ho čítať, hej. Hej, a akože áno, už som schopná pochopiť také tie ťažké dialekty, tieto karibské, argentínsku španielčinu úplne v pohode. Hej, takže podľa mňa tvoja španielčina je veľmi, veľmi dobrá. Máš tieto naučené, hej, zvyky, ale podľa mňa... Podľa mňa veľmi dôležitá informácia pre ľudí, ktorí sa idú učiť jazyk, alebo sa učia jazyky, že robiť chyby je veľmi normálne, je to veľmi normálne až do vysokej úrovne. Áno. Chyby sa robia až do vysokej úrovne obvykle. Je veľmi málo ľudí, ktorí by nerobili chyby. Je to úplne normálne a v podstate napríklad ešte na C1, už keď poviete som C1 a keď rozprávate C1, tak tam už je veľmi málo chyb. Ty keď vidíš definíciu, C1 už robí veľmi málo chyb. Ešte B2 sa toleruje, ešte robíte chyby na B2, čo už je veľmi vysoká úroveň jazyka a ešte rozprávate s chybami. Je to úplne normálne, čiže nech vás neštve, že poviete niečo zlé, že sústavnosť časov nepoučíte dobre, že nepoučíte dobrý minulý čas. Že si nepamätáte nejakú gramatiku, to je normálne. Je to proste úplne normálna vec. Človek sa musí naučiť tolerovať svoje vlastné chyby a nerobiť si z nich hlavu a nebáť sa ich. To by bola taká prvá rada, ja by som povedal. Hej. A tak akože ako rýchla otázka, akože párkrát som sa ťa to už pýtal na kanáli, ale po slovensky asi nie. Čo by si zmenila, akože povedzme si, že od dneska zabudneš všetku španielčinu a začneš sa ju znova učiť. Čo by si zmenila? Čo by som Ako zmenila? inak by si sa učila? Učila by som sa viac gramatiky. Nie preto, že si myslím, že gramatika je taká strašne dôležitá, skôr preto, že som sa ju vôbec neučila, vôbec som si ju nepozrela a nadobudla som zlé zvyky, nesprávne rozprávať a strašne ťažko sa mi to odstraňuje. Hej. Nie je to, pozrieme sa na ten pomer, v akom vlastne tá gramatika je, taká malé, z tohoto celého je takáto malá časť. Áno. Ale mne chýbala. Hej, potrebuješ tú malú časť. Pretože to všetko ostatné ja som mala, hlavne už keď som bola v Kolumbii, to ostatné ja som mala, pretože som bola v prostredí a proste bola som nútená rozprávať tým jazykom. Čo je rozprávať a počúvať ho. Rozprávala si, počúvala si, čítala si, písala si. Čo je vec, čo je vlastne to, čo ja najviac odporúčam ľuďom. Počúvajte, rozprávajte, čítajte, ale ja som to mala. Prirodzene, bola som tomu nútená, lebo som tu bola. Bola si v Španielsku, bola si potom tu. Bola si doma, kde boli španielsko hovoriaci ľudia, boli filmy, bol otec, čo hovoril s nami, tak si to počúvala minimálne vtedy. Začala by som si to pozrieť skôr. Tú gramatiku. S tým príchodom do Kolumbie, tam by som si to už začala pozerať a rozprával by som dnes lepšie určite. A podľa mňa, to, čo si urobila dobre, trošku určite nechtiac, ale je to, že si bola proste v kontakte v tou španielčinou veľmi, veľmi veľa. V prostredí. To je to najdôležitejšie. Mala si ju okolo. Ja by som to zhrnula tak, že keď sa učíte akýkoľvek jazyk, tak učíte sa niekoľko rôznych vecí, ale rôznymi spôsoby. Jednak, čo sme spomenuli, gramatika. Rôznych schopností. Gramatika, aby sa vedeli správne skladať vety, správne používať časy, správne dávať členy a tak ďalej. Potom učite sa počúvať, čo je podľa mňa to najdôležitejšie. Keď viete počúvať, tak aj keď neviete rozprávať, tak rozprávanie sa vám prirodzene dostaví po nejakom čase. Hej, z toho počúvania potom vyplývajú všetky ostatné. Podľa mňa. Potom sa môžete učiť rozprávať a môžete čítať. Hej. A čo z tohoto, teraz sa spýtam ja teba. Dobre. Pretože ty rozprávaš viacerými jazykmi. Koľkými jazykmi rozprávaš? Môžeme povedať, že 4. Ja zvykam hovoriť, že 4, potom ten 5 je tá čeština. Ja po česky akože neviem rozprávať ale bez rozumieš. toho. Hej, neviem rozprávať česky bez toho, aby sa mi tam slovenčina proste vtrepala všade. Ale rozumiem češtinu ako normálny Slovak. OK. Aké jazyky vieš? Španielsky najlepšie, potom anglicky, hej, druhá najlepšia. Lepšie ako po slovensky, hej. Slovensky a japonsky, v tom poradí, hej. Španielčina a angličtina veľmi, veľmi dobrá, veľmi dobré obidve.
v angličtine nemám až takú akože zručnosť v hovorení, ale úroveň pochopenia je taký istý v niektorých oblastiach aj vyšší ako v španielčine, lebo veľa vecí ja študujem dnes, alebo si pozerám, vieš, čítam Wikipédiu, lebo ma to baví, alebo keď pozerám dokumentárne filmy o fyzike ťažkej, tak to všetko počúvam po anglicky. Hej? V niektorých oblastiach tá angličtina je silnejšia ako tá španielčina. Tak španielčinu a angličtinu mám veľmi silnú. Mám potom slovenčinu ako tretiu. Mám dobrú, len ju mám hrdzavú. Takú, je cítiť, že niekde, keď ti chýbajú ti slovíčka, niekedy zle vyčasuješ, ale to sú také drobnosti, by som povedala. Zle vyskloňujem niečo. Slovíčka, čo mi chýbajú, mi zvyčajne nechýbajú, len si ich nepamätám. Áno. Ja potom ich povede, že ja ozaj, ako sa to povie. A potom mám tu japončinu, ktorú sa 10 rokov už učím. Kde si v japončine? B2. Už B2? Som B2, hej. Taká dobrá úroveň. Učím sa ju tak trošku neporiadne, hej, že to robím trošku čo chcem. Po takých vlnách, hej. Po takých vlnách. Nedávam do toho veľmi veľa akože štruktúry, ale keďže je to niečo, čo ma baví a mám veľa vecí v tej japončine, čo ma bavia, tak som stále v kontakte a stále akože po troške pokrokujem. A to sú moje 4 silné jazyky. Keď sme pri tých vlnách, tak taký dôležitý údaj je, že vlny sú normálne pri učení jazyka. Áno. Je to normálne jazyk, každý sa učí vo vlnách, väčšina sa učí vo vlnách, že jednoducho máte obdobie, že idem sa učiť a teraz sa tomu venujete viac a potom to tak akože odložíte, lebo máte iné priority, alebo sa vám nechce, alebo ste sa znechutili a potom počasie poviete, a to je škoda, vieš, vrátim sa k tomu, zase to vytiahnete. Bavilo ma to, hej, idem naspäť. Idem naspäť, hej. A býva to, podľa mňa, ak nie ste nejaký človek, čo ste akože veľmi, veľmi štrukturovaní a si dáte, že o 3 roky musím hovoriť, lebo blá, alebo naozaj nemáte na sebe veľa tlaku, že sa musíte rýchlo naučiť, tie vlny sú podľa mňa veľmi prirodzené. Veľmi prirodzené a stávajú sa u každého. OK, dobre. Čiže teraz podľa teba, lebo viem, že si aj študoval to, ako sa učiť jazyky a čo je najlepšie. Z týchto 4 vecí, gramatika, počúvanie, rozprávanie, čítanie, čo je najdôležitejšie? Najdôležitejšie, ako som už povedal, je počúvať. Hej. Z toho počúvania vyplýva rozprávanie. Hej. Lebo keď vy rozprávate, keď človek rozpráva, vy si nevymýšľate nové vety, hej? Vy len skladáte vety z vied, ktoré už poznáte, ktoré ste počuli, hej? Jazyk je taká intuitívna vec, nie je to niečo, ktoré máte nejaké slova a máte nejaké pravidlá a teraz sedíte nad tým, ako keby to bolo pucle a teraz to skladáte podľa tých pravidiel. Nie, ono to proste príde a príde to hlavne z takej inconsciente. Podvedomej pamäte. Hej? Takže počúvanie je najdôležitejšie. Potom tá gramatika je tam dôležitá. Je veľmi... Alebo nevedome, inconsciente, subconsciente je podvedome. Obidve podvedome, fungujú, nevedome, vlastne neviete, ako sa to naučíte. Aha. Tá gramatika je veľmi dobrá na to, lebo príde moment, hej, alebo sú niektoré veci, ktoré aj keď počujete 1000-krát si nevšimnete. Hej. Sú niektoré veci, ktoré naozaj môžete počúvať a oni tam sú, len si ich nevšimnete. A keď si ich nevšimnete, tak vám nevojdu do toho podvedomia, alebo či nevedomia, či čo. Gramatika vám pomôže v tom, hlavne, že vám povie, pozri sem, hej, toto je takto. A vy poviete, ja som o tom to ani neviem, ale počúvate to, akože 3 roky počúvate, alebo 25 rokov počúvate španielčinu a vôbec ste si to nevšimli, hej? Ja napríklad tých pokročilejších študentov, už ideme do gramatiky, keď ja hovorím, vieš čo, toto sú veci, bez ktorých ja som žila. Hej? Napríklad subjuntíva, ale zase ja ich veľmi rada vysvetlím. Toto existuje, lebo si to začne človek všímať, pretože ti niekto povie tenga, a že to čo mi hovorí, alebo no te vayas, ako človek zostane, a to čo je za tvár čudný, hej? Čiže vedieť, že to je tento tvár, používa sa zhruba tuto, všímaj si to. Hej,
Je to menej o tom, že vy si naštudujete nejaké pravidlá, že takto funguje subjunktívum. Kompletné. V španielčine a teraz podľa toho budete teraz hovoriť. Nie. Podľa toho, to vás tak akože nasmeruje, že pozerajte sem. A potom si začnete všímať v praxi, ako to funguje, vám začnú dávať zmysel tie pravidlá a tak to všetko vôjde dokopy a po nejakom čase, ako si to budete všímať, budete rozumieť, trošku vám to akože si to vsajete a budete to potom môcť používať. Takže tá gramatika je dôležitá. Veľmi rada učím gramatiku. Tú základnú gramatiku ideme, ale aj tak ja to učím tak akože po fázach. Sú určité veci, do ktorých proste nejdem. Áno. Jednoducho naučím také základy a keď už vidím, že to vedia, tak hovorím, tak teraz si na to niečo ešte nastavíme. Všímaj si to. Alebo len tak naťuknem niečo a nečakám, že to budeš vedieť používať, ale toto existuje, všímaj si to. A učím tak postupne. Takže... Áno. No. A potom máme, máme čítanie. Čítanie je v španielčine ľahké, lebo je to rovnaká abeceda, len trošku iné zvuky. A tak čím viac čítate, tým lepšie rozumiete, keď čítate. V iných jazykoch je to trošku dôležitejšie, v angličtine sa nečíta tak logicky, takže v angličtine musíte čítať viac, aby ste sa naučili poriadne čítať. A potom máme japončinu. Tak tam to je samozrejme. A potom akože z tých dvoch počúvať a čítať vychádzajú rozprávať a písať. A rozprávať a písať sú samostatné schopnosti, ktoré aby ste sa poriadne naučili, musíte akože ich robiť tiež. Ale oni pochádzajú, akože majú ako základ to, že máte napočúvané a máte načítané. Ak nemáte napočúvané a načítané, nemá zmysel sa skúsiť naučiť rozprávať a písať. Tak. Lebo nemáte žiadny inštinkt, že napísal som to dobre, nemáte nič, s čím to môžete porovnať, alebo povedal som to dobre, alebo povedal som úplnú hovadinu, neviete to posúdiť. Takže to je podľa mňa tie úrovne dôležitosti. A počúvanie je najdôležitejšie ako čítanie podľa vašich priorít. Ak chcete pozerať seriály alebo hovoriť s ľuďmi, tak musíte počúvať viac. Ak chcete čítať knihy, akože ruskú literatúru, a akože Rusmi nechcete hovoriť, ale keď čítať tú literatúru, tak sa naučite čítať. To je najdôležitejšie pre vás, tak na to sa akože sústredite. Takže záleží to na tom, ale to počúvanie, čítanie je najdôležitejšie. Gramatika pomáha. Dobre, čiže teraz poďme si to povedať konkrétne. Čiže idem sa učiť. Dobre, čo mám robiť? Dajte si na základ, na začiatok, naučte sa nejakú základnú, veľmi, veľmi základnú gramatiku. To znamená treba z naše lekcie, ktoré? Našu prvú lekciu, prvú, druhú, tretiu. To je výslovnosť. A časovanie základné by som dala. Výslovnosť je dobrá. Naučte sa výslovnosť. Výslovnosť, prízvuk tam máme, máme tam základy gramatiky, a naučite sa treba časovať pravidelné slovesá. Áno, hotovo. A potom sa vrnite do počúvať základnú španielčinu. Ak môžete počúvať a čítať naraz, super. Čo je to základná španielčina? Prečo veľa ľudí sa začne, že idem pozerať filmy, z toho nebudete mať nič, pretože budete musieť zapnúť titulky a nebudete sledovať. Hľadajte si naozaj materiály pre začiatočníkov, zoberte si naše historky napríklad, už aj naše historky, niektoré už sú pre úplných začiatočníkov ťažké. Áno. Nevadí, ale je dôležité. Nebudete tomu dobre rozumieť. Nevadí. Začnite chytať veci, že toto rozumiem. Prečítajte si znova. Ujasnite si, ako toto funguje, ak je to pre vás príliš ťažké. Nerozumiem tomuto. Nechajte to tak. Neskôr tomu budete ľahšie rozumieť. A ona sa objaví taká prirodzená zvedavosť. Aj počúvaj, to sa mi objavuje často, čo to je. Tak pre deti si dobre, tak idem pozrieť. Presne. Ja učím vlastne Ser a Star učím na začiatku ešte predpravidelné. Možno ešte to Ser a Star, lebo bez toho... To je všade. Ser a Star a pravidelné slovesa. Po tie pravidelné, čo je neviem koľká lekcia. Po tie, no. Proste... A potom môžeš ísť, môžete ísť ďalej. Na to máte treba aj tieto naše lekcie. Idete ďalej, ale to neznamená, že teraz jediné, čo robím, je, že pozerám si tieto lekcie. Vy ku každej tej lekcii potrebujete
koľko hodín počúvania? My máme polhodinové lekcie, skoro všetky sú asi polhodinové, alebo 40, niekedy 25. A potrebujete k tomu minimálne 5 hodín počúvania. Naozaj, akože potrebujete veľa počúvať. Potrebujete sa napočúvať z tej španielčiny, hej? Čiže podľa mňa naozaj prvý taký základ je pozerajte naše lekcie a každú nedeľu máte novú lekciu a medzi tým každý deň si dajte hodinu počúvania. Minimálne pol hodinu. Hej. Minimálne pol hodinu, no. A čo je na tom dobré? Môžete si dať 15 minút, pol hoďku každý deň, že si sadnete a popočúvate si historku a popozeráte si tie slová, hej, prečítate si to. Môže to byť naše, môže to byť iné nejaké, ak si nájdete čokoľvek. Ale proste také viac akože sústredené štúdium, ježišmaria. Proste si budete študovať, trošku viac sústredenejšie. Hej. Asi popozeráte slovíčka, ako toto funguje, nerozumiem, čo tam hovorí, prečítate si, aha, toto tam hovorí, zaujímavé, dobre. A toto si urobíte 15 minút, 30 minút denne, že nemusí to byť až také dlhé. A zvyšok času, to znamená cestou do práce, cestou z práce, pri varení, pri športe, si dáte sluchátka a si budete púšťať tie veci, ktoré máte naštudované, alebo tie, ktoré si zajtra idete študovať a budete to počúvať. Tak viac trošku, je to také trošku viac pasívne, ale ono vám to vyplní také tie medzery, hej? Lebo keď človek varí, niekedy má moment, kde proste sa nesústredí na nič, hej? A tam budete mať tú španielčinu, hej? A budete tomu tak akože dávať na polo pozornosť. Budete si zvykať. Hej, na ten zvuk, na to, ako to znie, ako sa skladajú vety, ako sa vyslovuje. Je veľký rozdiel medzi mojimi žiakmi, ktorí počúvajú, ktorí nepočúvajú. Obrovský rozdiel. Áno. A ešte také dobré je vedieť, že vám tá španielčina bude napredovať. Vyberajte si vždy na počúvanie niečo, čo je kúsok nad vašou úrovňou. Áno. Hej. Aby vás to tlačilo dopredu, ale aby vás to neprevalcovalo. Hej? Čiže kúsok nad vašou úrovňou. Na začiatku naozaj tie naše historky sú presne vytvorené na to, aby tí začiatočníci vôbec mali čo počúvať, pretože pre vás ešte nie je normálne, ja neviem, videá rodilých Španielov. Je to veľmi ťažké, to príde neskôr. Ak ste pokročilejší, ak ste na také niekde medzi A2, B1, čo už je také ako, že už môžete začať sa pozerať, že čo z takej nie začiatočníckých materiálov môžete začať počúvať, tak ja som začala robiť, není to síce akože, je to dabované do španielčiny, také tej latino, ale sú to strašne dobré príbehy, ja vám tu nechám, je to dramatize me. Po španielsky. Sú to príbehy 3-minútové, 10 minút, ale to hrané, je to proste, čo ja viem. Chlap strká milenku do kufra, aby ju schoval pred manželkou a manželka do toho príde. A takéto, a je to, a strašne rada s tým robím, s mojimi študentami, čím ďalej tým s viacerými tými študentami. Naozaj už na takej A2 môžete skúšať, tam si nájsť videa. A pravda je, že A počkaj, je tam ešte napísaný text toho, čo hovoria, je tam prepis. Super. Čiže je to úplne super. A pravda je, že v tomto bode je, keď dojdete do A1, B2 úrovne, čo je za pár mesiacov. Čiže nie je až také, nie je až tak dlho. A2, B1. A2, B1. Aha, si povedal. A2 je pár. A2 až... A1, B2. Aha, dobre, A2, B1. Pravda je, že za pár mesiacov ste tuto, hej, za pol roka. Ste na takej fajn A2. Začnite hľadať, čo vás baví. Hej, pretože to preklopenie z A2 na B1 není jednoduché. To zistujem, tam už naozaj musíte. Do A2 sa dostanete, aké by ste len robili naše lekcie. Hej? Áno. Na B1 už potrebujete vydatne počúvať naozaj. Pravda je, že počúvať takéto naše historky akože my chceme, aby ste počúvali naše historky, lebo to pomáha nám. Ale je takýchto kanálov veľmi veľa. Veľmi slávny, veľmi veľký kanál sa volá Dreaming Spanish, hej? Strašne veľký kanál, majú kopu vecí tuto v YouTube a ak im zaplatíte nejaké peniaze, oni majú web stránku, kde ich majú ešte viac a vám merajú, koľko hodín študujete každý deň alebo počúvate každý deň.
ich metóda je vôbec neštudovať gramatiku. To je príliš pomalé a pre mňa nemá to až tak veľmi To zmysel. spomalí. Hej. To sú schopné urobiť deti. Lenže keď sa pozriete, Hej. deti, kým sa dostanú na nejakú poriadnu úroveň v jazyku, sú to roky. 10 rokov. Sice vy počujete dieťa, ale jednak je to tá mladá hlava. Hej, vy počujete 3-ročné, 4-ročné dieťa niekedy rozprávať a hovoríte, že do prčíc, jak môže to malé decko už tak dobre rozprávať. Ale jeho proste slovník a Veľmi, veľmi malý, veľmi zredukovaný to slovník. je to, dá sa tak naučiť jazyk, ale Je to ťažké. A neviem, vlastne či to má nejaké... trošku dopadneš ako ja som so španielčinou, Áno. pretože zostanete takej kostrbatej verzii. Hej. Veľmi, ak budete veľmi intenzívne len počúvať, musíte veľmi intenzívne a zostane to kostrbaté. Hej, zvyčajne to zostane kostrbaté. Môžete to skúsiť, ak vás strašne nebaví gramatika, môžete to robiť, ale pravda je, že trošku gramatiky, nemusí to byť veľa, strašne pomôže. Alebo proste používať trošku slovník, alebo trošku používať Google a sa pýtať, že čo to tu znamená. Aha, jasné. Hej. A ako toto Jednoduché vyčasujem? Ako je tretia vysvetlenie, osoba hej. množného? OK, dobre. Hej. Ale potom, hej, začnete si potom hľadať na Netflixe. Netflix má veľkú výhodu, že vždy, keď máte nejaký seriál, čo je originálne v španielčine, máte titulky, čo sú presné titulky. Hej? Presný prepis toho, čo tí ľudia hovoria. Keď to není originálne po španielsky, tak tie titulky budú iné. Nemusia sedieť, no. Nemusia sedieť, zvyčajne nesedia. Hej? Ale ak sa vám páči niečo, čo je originálne po španielsky, ak nájdete niečo také, tak to je super. Hej, to je najlepšie, čo môžete robiť, čo môžete počúvať, čo môžete pozerať. Niečo, čo vás ešte aj zaujíma. Hej. Ak nemáte tie titulky presné po španielsky, vypnite si a dajte si len tú španielčinu napočúvať. Hej. Hlavne ak to je niečo, čo už poznáte, čo sa vám páči, čo radi pozeráte znova, tak si to dajte znova. Španielský dubbing a čau. Hej, a budete počúvať novú španielčinu. A keď už viete, čo tam hovoria, alebo o čo ide, tak bude to veľa ľahšie absorbovať. Hej. Toto je podľa mňa a opakovať. A toto robiť. OK, dobre. Tak sa ešte dotkneme toho, že rozprávať, ako sa naučíš, keď veľa ľudí, keď nerozprávam, ako sa naučím rozprávať. Áno. A chcem sa pozrieť trošičku na tému aplikácií. Dobre. Čo s nimi. Ktoré majú zmysel. Dobre. O téme aplikácií a o tom, ako sa naučiť rozprávať po španielsky a vlastne akýmkoľvek jazykom, ktorý sa chcete naučiť, sa budeme venovať v pokračovaní tohto videa, ktoré zverejníme o 2 týždne. Tiež v ňom dáme rady, ktorú konkrétnu gramatiku študovať, ak ste v španielčine začiatočníci. Takže sledujte nás, prihláste sa na odber a vidíme sa o týždeň vo videu s vianočnou tematikou.